Podobne ako ostatné čistiarne odpadových vôd zarábajú na dodanej odpadovej vode. Pripravte alebo využite existujúcu retenčnú nádrž s kapacitou polovice až celého denného objemu privedenej odpadovej vody. Do tejto nádrže vyprázdňujte odpadovú vodu a kal zo zberných vozidiel. Znížte zaťaženie odpadových vôd znečisťujúcimi látkami pred ich presmerovaním do biologických komôr. Na tento účel nainštalujte prevzdušňovacie zariadenie, ktoré zníži nadmerné zaťaženie znečisťujúcimi látkami prostredníctvom oxidačných procesov. Inštalácia plávajúceho prevzdušňovača Aqua Vulcan je veľmi jednoduchá a trvá 1 až 2 hodiny. Prevzdušňovač spustíme na vodu pomocou žeriavu, postavíme ho do stredu nádrže a pomocou lán ho pripevníme k brehom. Zariadenie je pripravené na prevádzku. Po spustení intenzívne mieša a prevzdušňuje znečistenú odpadovú vodu, čím ju osviežuje, znižuje zápach, zbavuje jedovatých plynov a znižuje množstvo znečisťujúcich látok. Na prečistenie koncentrovanej odpadovej vody stačí 12 až 24 hodín prevzdušňovania, takže to nemá negatívny vplyv na prevádzku celej čističky. Postup je veľmi jednoduchý na realizáciu a dostupný pre väčšinu čistiarní. Prečo realizovať toto riešenie a prijímať infiltrovanú odpadovú vodu v oveľa vyššej miere? Požiadavky Európskej únie zvýšili účinnosť presadzovania predpisov pre odpadové vody zachytené v bezotokových nádržiach a kaly z usadzovacích nádrží domových čistiarní. To má za následok, že odvozcovia odpadových vôd odvážajú viac odpadových vôd a kalov. Čističky odpadových vôd môžu ľahko zvýšiť svoje príjmy zberom ďalších odpadových vôd. Sadzby za odvedenú odpadovú vodu sú podstatne vyššie ako sadzby za odpadovú vodu vypúšťanú kanalizáciou. Okrem toho sa sadzby za odvádzané odpadové vody stanovujú na úrovni miestnej samosprávy a nevyžadujú si zdĺhavú dohodu s vodohospodárskymi podnikmi. Systematické kontroly vykonávané obcami neustále zvyšujú množstvo odvádzaných odpadových vôd. Príjmy čistiarní odpadových vôd tak môžete zvýšiť prijatím odpadovej vody za niekoľkonásobne vyššie ceny. Nainštalujte prevzdušňovač Aqua Vulcan, ktorý je dostupný vo voľnom predaji, a zarábajte na odvádzaní odpadových vôd.